Muž, na ktorého čakám, je všetkým vám dobre známy z televíznych obrazoviek, aj teda poznáte ho vy, ktorí milujete hudbu, pretože prináša na hudobnú scénu rôzne zaujímavé kapely. Miluje stand-up, veľmi rád číta, ale aj tak ho všetci asi najviac vnímame ako porodcu v súťaži Československo má talent. Jaroslávik. Čo všetko si stihol dnes, kým sme sa stretli? Bol som behať, bol som plávať, bol som u lekára, pracoval som. Plávať? Kam chodíš plávať? Do jazera. Hej? Otužuješ sa celú zimu, či? No, hej? Lani som začal. Wow. Ty chodíš do Dražďaku? Alebo na Kuchajdu? Ja chodievam na Zlaté piesky. Na Zlaté piesky. Bývaš tam niekde? Bývam v chorvátskom Grobe a tam to mám také najbližšie. Akože, áno. A my to mávame ako takú rodinnú udalosť, vieš, že my všetci sa tam vytrepeme raz do týždňa. Čakáte, že kto otrčí kopyta. Hneď sa tak navzájom musíme strážiť. Ty chodíš sám, nebojíš sa? Áno, bojím. Ale iba raz som mal, že to som hovoril aj minule Kramárovi v telke v Čechách, že raz bol ľad a bol prvý ľad a vošiel som do tej vody a bolo zrazu všetko tak dokonalé a všetko tak dávalo zmysel. Hovorím, že toto nemôže byť ono. A okamžite som išiel preč, pretože niečo tam bolo také, že mi mozog vyslal taký nejaký signál všetkého, hovorím, že to asi to je zle. Vieš, že všetko bolo úplne super. Žiaden chlad som necítil, žiaden ten vieš, také zovretie, také na začiatku, čo je nič. To bolo dokonalé, takže to je jedinýkrát som sa tak zlakol, že to asi ne. Tak by to nemalo byť. A nie je to tak, že toto je ten level, do ktorého sa chceš dostať? No verím tomu, že sa do neho máš dostať, ale nie pri vkročení. Jasné, chápem. Vieš, to keby si mala orgazmus prísť akože hneď. Niektorí to dokážu len myšlienkami, no čo ti poviem? Čo, ktoré? Ja som to počula. To sú tí, ktorým sa nechce, budem na to myslieť. Zvané lenivé ruky, ne? Ako je to dobrá téma? Otužovanie vždy. Ježe, ten ale sex. teraz... Ty si začala. Ale už sme vo veku, keď je to, vieš, akože neslušné o tom hovoriť, pretože tí mladí si to nechcú predstavovať s ľuďmi v našej vekovej skupine. Áno, ja o tom viem svoje, hej, však ja na tých sociálnych sieťach dostávam toľko hejtu. Kvôli čomu? K svojmu veku. No tak ako nemala si tak stará byť, vieš, akože no to je... Áno. Človek, keď stihne zomrieť dostatočne mladý, predtým, To Karel Kryl povedal, že predtým, než stihneš odvolať, keď sa ti podarí umrieť, tak sa stávaš legendou. Aha. Ale vieš, ako není odvolanie proklamatívne. To znie, že akoby, vieš, vyzerali dnes Prince a Jackson a samozrejme Jim Morrison, Janis Joplin, Amy Winehouse. Marilyn Monroe táto stihla, len to si ľudia nevstihli, pretože ona ku koncu dosť potierala to. Však ten je posledný, v tom poslednom filme boli tie známe dialógy, kde ona hovorí bohatý muž je ako krásna žena. Že to rovnako funguje. A muž hovorí, a ja som si myslel, že ste hlúpa, ja som natoľko múdra, že viem, kedy mám byť hlúpa. Pretože vy ste bohatí, musím byť teraz pred vami krásna. A dostatočne hlúpa. Takže ona s tým vedela pracovať. Ale to k nám nejak už nedošlo. Už sme si to nedoštudovali. Mne sa na tebe páči, že ty aj veľa... Ďakujem, stačí. Mne stačia krátke východky. Ani ty nie si na zahodení, ale už sme zadaní obidvaja, tak nič. Ďalšia téma. Mne sa na tebe veľmi páči, ako zdieľaš knižky, ktoré čítaš. Čo teraz máš rozčítané? Teraz čítam Pessoa. Fernando Pessoa je najvýznamnejší najprekladanejší portugalský spisovateľ, známy ako básnik, ale tvoril pod 3 rôznymi alter egami. Mal jedného zúfalého lodného inžiniera, pod ktorým akože potom bol jeden futuristický technik, ako alter ego, pod ktorým tvoril. A ešte potom písal sám za seba. A volá sa to Bankár, anarchista, iné prózy. To doklepávam, že mám rozčítané knihy o púťach, ako putovaní, ako púte. Vieš, Compostelo, Svätá Zem, Marián, Medjugorje, vieš. Jasné, tie šintoistické púte, akože... Bol si na nejakej takej? Nie. Nemám rád ľudí. Ale veď tam by si aj mohol ísť aj sám. Áno, ale stretneš ich. A to mám rozčítané, potom mám rozčítané čo?
4, 5, 6 vecí mám permanentne rozčítaných, takže to nie je, to sa nedá ľahko povedať, čo práve čítam. Toto dočítavam. Ktorá je taká kniha, ktorú občas zoberieš z policie a znovu sa k nej vrátiš? Asi žiadna, pretože ono sa to nezdá, ale každú minútu vychádza na celom svete 8 nových kníh. A to sa nedá stíhať, čítať. Takže ja sa snažím to nejak tlačiť dopredu a snažím sa to nejak čo najviac. Ako sú, samozrejme... Ale vieš, že to nemôžeš stihnúť všetko. Viem. A toto bola jedna z veľkých tragédií, ktorú som si uvedomil, keď som mal nejaké 21 rokov, som bol na vysokej škole ešte na scenaristike, že väčšinu toho nestihneš. Vieš, že už v tom mladom veku som mal takú tú... Už som vedel, že to nedobehnem. Není to úplne... Jak sa volá ten režisér nemecký? Není to Volker Schöndorf, ten druhý, ktorý hral aj Mandalorianovi. Veľmi ťažkú otázku dávaš v Dobre, Londýne. ale to môžeme zafarbené. Ale on povedal, že človek sa začína meniť, až keď prečíta zhruba tých 2000 kníh v živote. 2000 kníh v živote je 40 rokov čítania. Mojím tempom. Možno sú ľudia, čo dokážu čítať rýchlejšie ako Umberto Eco. Tak to je až v nejakom 3. živote. Ale je to, ako keď prestaneš piť alkohol, že po tých 3 mesiacoch sa ti zrazu tak otvorí niečo. A aj po tých 2000 knihách, čo je zhruba u mňa niekde tam som, pretože čítam ročne 50 a 100 kníh, takže tam začneš ten svet vidieť inak ho vidíš. Respektíve vieš, že ho nevidíš, alebo je to také filozofovanie. Kto by to pozeral teraz, vieš, akože nemôžeme ísť ani touto cestou. Pretože ani tie stromy, ktoré pozeráš, nejsú zelené, vieš, že ty iba v hlave ti dopočítal mozog. Áno, veď vlastne to mám celé opačne otočené a... Hej, to nemáš opačne otočené. Ale akože zrak to musí tak ešte nejak... Ale dopočítavaš to v hlave, no. Aha, áno. Ale to, že farba zelená neexistuje, takže to je celkom také, akože my vidíme niečo, čo není. Áno, a keď sa dlho pozeráš a potom sa ma niekto pýta, že prečo som bral drogy. Lebo stromy. Krátka odpoveď. Ty si na seba prísny? Nie. Nie, ja som veľmi lenivý. A čo je prísny? Akože definuj prísny, čo to znamená? Neviem, vieš, že... No, povedal si, že si lenivý, ale ja si neviem predstaviť, že by lenivý človek ráno športoval, potom išiel sa otužovať a pracoval a ešte si dal aj rozhovor. Lebo to mi robí radosť. A ja mám nastavené to, že v živote totiž môže zmeniť iba jednu jedinú vec na celej existencii a to je to, ako veci, nejaké rukavice nahodené brankárske na zemi. A necháme ich tak, nie sme Slováci, nebudeme to brať. Možno nejaké deti ste nechali. Vieš, že v živote môžeš zmeniť iba to, ako veci prijímaš. Nič iné nevieš ovplyvniť. Ani len svoje zdravie, ani len to, či sa ráno zobudíš alebo nezabudíš. Nevieš ovplyvniť nič na svete. S výnimkou jednej jedinej veci, spôsob, ako vnímaš veci. Ako vnímaš ten svet. Či sa rozhodneš, a ty sa vedome rozhodneš, že budem to všetko vnímať ako niečo pozitívne, ako niečo dobré, alebo ako niečo, alebo minimálne niečo, s čím nebudem zápasiť. A v tej chvíli ti všetko dáva perfektný zmysel. A navyše rád športujem. A aj celkom rád pracujem. Máš to šťastie, no? Lebo niektorí ľudia neradi chodia do práce a šport, to je zatres. Ale čo robia oni? Zase, vieš, ja si to neviem. Ten problém nie je len tak, že hlúpi ľudia nerozumejú inteligentným ľuďom, ale on aj funguje naopak. Ani inteligentní ľudia nerozumejú tým jednoduchým ľuďom. Teraz nebudeme to znižovať do nejakej debaty o elektoráte a politike, ale rozumiem ľuďom, že mi nerozumejú, ale nechápem to. Vieš, ako rozumiem tomu, že som nezrozumiteľný pre asi väčšinu, ale úplne tomu nerozumiem. A neviem, čím oni vyplňajú ten svoj život. Že keď teda nešportujú alebo nepracujú, čo do prdele robia? Modrujú niekde na pive, nadávajú na svet a na to, že aké to tu je nespravodlivé. Ale však to robievam aj ja. To robievam aj ja. Aj ja mám tendenciu, akože každý to má v sebe, samozrejme. Všetko je na vine, všetko je na Pikachu, iba my sme lietadlo, ale za tým sú ešte nejaké veci, ktoré nedokážem pochopiť. Že keby som nečítal, keby som nepracoval, keby som nešportoval, čo by som vlastne mal robiť s tým životom? Neviem. No. Ale u mňa to ešte dané tým, že naozaj mám problém s interakciou s ľuďmi a čím dlhšie sa od nich izolujem, tak tým väčší problém s tou interakciou samozrejme je. Pretože nie som very likable, ani som ten obľúbiteľný a nie som ani ten, vieš, že... A
Akože nie si obľúbiteľný, však ľudia ťa majú radi, veď... Hovor za seba, akože to zase, vieš, jeden Slávik jaro nerobí. To mi povedal Maroš Kramar minule, že ti hovorím, dobre Maroš. Ale pozri sa, zase ako porodca v show Československo má talent, dodávaš tomu šťavu, korenie, si obľúbeným porodcom, aj keď si tým prísnym. Áno, lebo robím to, čo robím s vášňou. Práca v kreatívnom priemysle a v tvorivosti a v identifikovaní nových príležitostí je to, čo je moja vášeň celoživotná. Takže sa mi ľahko je byť dobrý v niečom, čom som sa rozhodol vedome, že chcem pracovať. Takže, vieš, nejdem proti svojej prirodzenosti, som tam. Čo ťa na tom baví, keď tam tak sedíš, pozeráš, čo všetko dokážu ľudia, aj čo všetko dokážu a nedá sa na to úplne pozerať? Ja si nerad predstavujem svet, otočme sa, ale opačne, naspäť. Naspäť ideme? No. A tadiaľ to sa nedostaneme na tie ramena? No tam sa dostaneme už iba do Lužného lesa, ktorý je tam škaredý. Je škaredý? Aha, chceš ísť k vode? Vieš čo, prechádzajme sa, kde nám je pohodlne, kľudne môžeme ísť tam. Lebo tam máš takú škaredú časť, tam sú také tie cigánske nedorobené domy, rozbíjané okná. A za tým je rozbitý kaštiel a nič. Dobre, tak môžeme ísť takto naspäť. Takže, kde sme to prestali? Že čo ma na tom baví? Baví ma na tom to, že si okrem toho, že samozrejme každý rád si predstavuje, ako by mohol vyzerať vylepšený svet, ktorý pozná. Ja si rád predstavujem aj ten svet, ktorý nepoznám. To je základ kreativity. Že vedieť si predstavovať niečo, čo ešte nie je. No a to ma na tom baví. Kto ťa tento rok tak najviac potešil z toho, čo si videl doteraz? Čo som videl doteraz, tak to je Ježišmaria, tak to bol tá šnaps ide, ktorú mal Vojtady, ktorý prišiel s flaštičkou Marhulovice z festivalu Metronom, ktorý sa neúplne vydaril, lebo pršalo. A v tom rozmare som bol taký rozvláštny, sme všetci tak chytili od neho, on to dosť pozitívne vplyval, že poďme vytiahnuť niekoho z publika a bola tam pani, ktorej sme možno zmenili, dúfam, sme zmenili život. Hej, tá takíto pani, ľudia tu nachodia. Ktorá zaspievala... Ahoj, sused, robím rozhovor. Konečne, prvý. Tá pani, ktorá zaspievala tak, že ste jej dali zlatý bazér? Tá, o tej hovorím, áno. To bol veľmi silný moment. To musím povedať. Ale bolo tam toho viacej tento rok, že nebolo to hlúpe. Tento rok to nebolo hlúpe. Nerozumiem tomu, 11. séria. Každý televízny formát po tých 6 sériách, 6 sezónach umiera. Keď sa niečo dožije 8 sezón, tak je to už v podstate, to sa búcha šampanské. A my sme v 11. sezóne a mám pocit, že sme chytili druhý dých. Perfektné. A čísla za to hovoria, akože čísla sledovanosti sú, ohlasy na sociálnych sieťach a nejakým spôsobom máme ten dlhý chvost ešte na tie TikToky, Instagramy, Facebooky. Takže klop. Som rád, som vďačný, že to môžem robiť. Apropos, keď si povedal sociálne siete, kde všade môžu teba ľudia na sociálnych sieťach sledovať? Tak som ja na TikToku, na Instagrame, na Facebooku a v YouTube mám videa iba pod spoločným accountom Temných kecov. Áno, čiže to sú tvoje stand-upy. Stand-upy, ale máme tam aj prikázané uvoľnenie, čo bol taký politický formátik spoločenský, ktorý sme pôvodne robili pre MOL TV. To píšeme so Samuelom Marcom. A ešte tam máme teraz taký nový formát, že podcast Jejach s Jerrym Sabom. Teraz sme tam, vidíš, tam boli. Aké témy si vyberáš, keď ideš robiť stand-up? Pracuješ na tom tak, že si urobíš kvázi scenár, alebo prídeš, máš iba nejaké oporné body a... Ja som scenarista, takže ja potrebujem mať dôkladnú prípravu a ja si robím... Teraz tento aktuálny scenár mám... Samozrejme, že tam to najlepšie funguje totiž, lebo tam si robím srandu zo svojej porno minulosti a to ľudí brutálne akože oni sú z toho úplne v píči. Akože to ide úplne, že mega, lebo vieš, tebe sa to smeje, ale ja som to musel točiť. Tam ide takto, alebo že vieš, Miško Hudák získal, vieš, za svoje herectvo OTA a nikto ho nevidel v jednom jedinom filme. Moje filmy videli všetci. Ale, ja ešte ale nie. Vieš, prečo som nezískal OTA, lebo svojich filmov som hral na kokot. Takže vieš,
Že keď mám takto, a ten takto vypunchlinovaný, lebo jak som je taký, vieš, natlakovaný, taký kofeínový, takže to sa ľuďom páči. A mal som o religiozite, mal som o židovstve, o kresťanstve, o muslimoch, mal som o rukoveď feťáka, ako spoznáš feťáka, s tým, že sme mali akože takú názornú, až takú pedagogickú, až takú že, náučný spôsob, ako spoznáme feťáka, že keď používaš marihuanu, máš tú blabotavú reč a máš také tie neisté myšlienky a že potom to celý obraz, vieš, Danka. Alebo hovorím kokaíne, Kaliňák. Takže to bol taký vydarenejší stand-up. Ale na rozdiel od Jerryho alebo od všetkých chalanov, čo robia silné reči, ten môj humor je predsa len má hneď tú prekážku toho televízneho porodcu. Lebo ty sa radšej ideš zabaviť od niekoho, kto je zábavný, ako keď sa ideš zabaviť od niekoho, kto nevie, že je zábavný. Vieš, ako, ťažšie sa ti reaguje na humor z Dery Studenkovej a nepríde, nehovorím, že sa neporovnávam so Zdenou. No. Ale že je to také, že to je kind of niečo iné. Ale teda tvojou, dá sa povedať, takým tým tvojou prácou, gro tvojej práce tvorí producentská hudobná práca? Dobre si to vysvetľujem? Nie úplne, pretože to bolo ešte v časoch, keď som pracoval vo Warner Music, kde predsa sme obsluhovali väčší trh, tento mikronanotrh slovenský neposkytuje úplne tento druh obživy, pokiaľ to nerobíš. Je to rozobraté a nechce sa mi sem už vnikať. Je to také, že sú tu nejaké producentské, je to ten Creative House, sú tu mladí chalani, ktorí to robia a mne sa už do toho jednoducho nechce akože vnikať. Najmä nie tá moja špecifikácia, ktorá bolo skôr výkonné producentstvo, zháňanie peňazí, priestorov a možností. A mám také 2 projektíky, také DJ-ské, o ktoré trošičku sa starám, ale žiť by sa z toho nedalo, ani keby som akože iba omrvinkami sa krmila. Ako vyzerá pre teba taký zábavný večer, kde sa aj ty zabavíš? Zoberiem si knihu. Medzi ľudí hudba, tanec, zábava, o polnoci tombola. Ježišmaria, nestraš, to určite ne. Že viem sa ja baviť asi dobrá večera s blízkymi ľuďmi, kde sa nejak nehambím medzi nimi, ale pri tom množstve práce, ktorá mi je tiež zábavou, tak nejak to... Že buď pracujem, buď niekde produkujem nejaký koncert, alebo nejaký event, alebo som doma že je dobré byť aj v kine, aj v divadle, ale nie som ja úplne takýto konzument. Minulý týždeň som bol v divadle Veľplúzeste, som účinkoval na premiére Škrtelovi som bol, 3 dní som sa staral o Bonnie M, takže ja neviem vlastne, kedy by som to mal stihnúť. Jasné, chápem. Ale popri tom som videl krásnu prehliadku mladých modných tvorcov, kde Bonnie vystupovali v Ružomberku, tam taká partia to robí, že design, nezisková organizácia a boli tam výborní, aj z Mukačevskej univerzity, to boli krásne veci, ale aj mladí ružomberskí tvorcovia. Takže popri robote sa vlastne zabávam. A aký si, keď si doma? Aj niečo uvaríš, alebo... Áno, ale ako to je taká skôr znouzecnosť, pretože u nás toto má úplne pod kontrolou manželka. Ale keď boli ešte decká doma, ešte keď boli malé, tak som varieval pravidelne. Síce to boli také monotónnejšie veci, vieš, akože keď bolo leto, tak som robil 6-7 krát za leto gazpacho, potom ryby robím rád a nakupujem rád a pracujem s rybami. Ale že by si odo mňa akože, je to znouzecnosť. Aj upečiem, aj uvarím štrúdle, moja špecialita, už sa teším na jeseň. Však bez servítky som to mal. Hej. Sa pýtali. Ako by vyzerala tvoja ideálna dovolenka? To je strašné niečo. Minule som mal nejaký deň voľna v Prahe, alebo pol deň voľna a bol som jeden človek, a hovorím, poď ukážem ti Prahu, ako mám rád. A bolo to, že 4 hodiny. A za tie 4 hodiny som toho chudáka človeka donútil nachodiť 22 kilometrov od Kampy, Streleckého ostrovu cez Hradčany, kade tade, lebo ja milujem objavovať, chodiť, behať. Moja ideálna dovolenka, ja sa zobudím predtým, než rodina vstane. A to môže byť od Los Angeles. Vďaka tomu som stretol Billa Murrayho napríklad. Lebo sme boli niekde v Los Angeles a ja som stál o tej 6 a išiel som behať a on tam stál s kávou ráno na recepcii v takom hoteli, kde som sa stratil a som išiel zistiť, že kde v prdeli som.
Alebo Petra O'Neilla som takto stretol tiež v Miami. Som ráno išiel behať. A ešte som takto stretol v Berlíne do tretice bývalého šéf-trénera nemeckej futbalovej reprezentácie whatever. Vidíš, človek by si myslel... Ráne vtáčať ďaldo skáče, samozrejme. Takže ja si to ráno všetko prebehnem, poutekám a potom, akože už potom, keď ideme s rodinkou, teda keď sme chodievali s rodinkou, keď boli chalani mali, tak tu je taká kaviareň, hentam je reštaurácia, tu majú dnes happy hour, tam budú večer grilovať, všetko to vieš, akože mám takto. A toto mám od 90 rokov, že pochodiť si, pobehať si hneď z rána mesto a potom už vedieť. Takže to je také veľa objavovať. Ja som bol na pláži, ale bolo to najdlhších 10 minút v mojom živote, ja som nevedel, čo tam mám robiť. Vieš? A nepotrebujem sa opalovať, akože aj tá celá móda opalovania mi bola vždy absurdná, že na čo. Takže ja mám rád tie dni tak naplnené a ten slow life... Pozor, osa ti behá okolo to nevadí, hodiniek. to nič nespraví. Slow life si užívam, ale skôr vnútorne, že to nemám spojené s tým, že si sadnem do záhrady a teraz budem pozerať na zelenú stenu a nič nerobiť. Takže to mám skôr tak... Áno, buďme ekologickí. Už mu to ten Igor vrátil, to auto. Igor, čo tu robíš? Toto je jaké milé, život na dedine. No. Ja by som ešte chcela trošku rozviť, keď prejdú. Môžeme takto prejsť. Nič staré nemáme na predaj, nič. Že, ako to máš teda ty s tým športom? Každé ráno si ideš zabehať, ale okrem toho, nie? Nie, ja behám, bicyklujem a plávam a chodím do gymu a po nejakých 40 rokoch som prestal s basketbalom. Ešte... Si prestal? Do keľu. Budem mať 50. No a? Ako ešte nejakú... Čože je? Mňa to nebavilo nikdy na tej úrovni tej mestskej ligy a ešte predvalanie, ešte keď som hral prvú ligu, tak to ma ešte tak bavilo, lebo tam si predsa len dokazuješ, že vládaš alebo nevládzeš s tými 20-tníkmi, ale už toto... Takže áno, som na seba prísny. Je odpoveď takto blokom. Že mňa to bavilo s tým, že keď to bola makačka, mňa to potom... Takže striedam crossfity, gymy, kettlebelly, chujoviny s behom a bicyklovaním. A veľa chodím, akože snažím sa, akože ja denne nachodím tých 15 000 krokov, ale tak pri mojej povahe to je, vieš, to je na mieste, by som prešiel. Zase aj pri tvojich krokoch, keď natiahneš tie tvoje dlhé nohy. Tak tým práve menej by som ich mal mať, ne? To je tiež pravda. Ja drobčím a ledva dám tých 10 000. Čo si rád objednávaš v kaviarni? Kávu. A radšej piješ pivo alebo víno? Víno. Ak si môžeš vybrať auto, tak bude to 4x4? Dal som preč auto. Nemáš auto? Mal som asi 30 aut v svojom živote od športiakov, rôznych DBS, Aston Martin a BMW 4 alebo aké to boli, po Land Rover traktoroidný, alebo GLčka a Lexus. Posledný som mal taký vydarný RX-háčko, takú long verziu. Dal som to všetko preč, pretože... Jednak ma nebaví to, že 2 € na hodinu parkovanie v meste. To má neto. A druhák, som si tak uvedomil, že vlastne, že keď tie decká nenosím do tej školy a vieš, že ono je to vidieť strašne lacno, že keď si to prenajmeš, ty keď to potrebuješ. A vlastne zrazu pozerám na účte, vieš, akože to som teraz iba tak pred letom, však budeme točiť celý mesiac, nepotrebujem to a potom niekde ideme na nejakú dovolenku. A teraz je to už 4. mesiac a hovorím, však ale... Víš, máš pocit, že ten účet sa nafúkuje, lebo tam neodchádza za benzín, neodchádza za leasing, neodchádza za opravy, neodchádza za nič. Takže... Ale bola to vedomá zmena. Bola to zmena taká, že chcem si zmeniť svoj životný štýl tomu, aby som auto nebol nútený používať. A som rád, že sa mi to podarilo. Ale napriek tomu, akože teraz budem v Prahe vo štvrtok a buď pôjdem vlakom, alebo si požičam auto, alebo som minulý týždeň mali v Ružomberku ten Boniem, to som si požičal som si mikrobus, lebo to je hrozne... Tie peniaze neminieš na Uber, čo minieš na auto. Áno,
Áno, ja viem, že taká knižka, kde ti to vlastne vypočítajú, že kúpiť si auto nie je veľmi dobrá investícia. No vôbec nie je dobrá investícia. Pokiaľ ho teda nepoužívaš na nejaké podnikateľské účely. Ak si na sociálnych sieťach a na niečo sa dívaš, je to skôr Facebook alebo Instagram? Ten Facebook je nuda a Instagram začína byť tiež nuda, takže už prechádzam na TikTok. Ale je to taký guilty pleasure, že v momente, keď to robím, tak začínam si uvedomovať, že by som to robiť nemal. Áno, ja tam tiež viem stráviť hodiny. On to tak vie tak vcucnúť. A zrazu zistím, že pol jednej v noci, vypni to. Je to distraction, akože veľmi ti to akože bere z hlavy, ale druhák je to aj, že ty keď si kreatívny, alebo keď potrebuješ niečo vytvoriť, tak musíš mať tú hlavu plnú toho podnetného. A to nemôžeš proste nasadiť, málo kedy to nasieš z tých sociálnych sietí. Akú hudbu počúvaš? Všetku. Čo ti teraz hrá? Chcel som povedať v aute, ale auto nemáš. Tak doma. Čo som mal v ušiach, keď som plával? Najnovší Rolling Stones z Lady Gaga, čo vydali single. Predvčerom vyšiel. To som ešte nezaregistrovala. Predvčerom, keď sme sa my všetci tu boli zapečení kvôli voľbám, tak vyšiel nový U2 a vyšiel nový Rolling Stones z Lady Gaga, 7-minútová skladba. Wow. A dnes Lady Gaga vydala taký statement, že k tomu došlo, že bola v štúdiu a že Mick by ťa chcel vidieť. Že poznám iba jedného Micka, odpovedá tomu asistentovi v štúdiu a on, že práve ten. Taký zimomriavkový príbeh, no. A presne to spravila tú pesničku, on tam má taký pár, pripomína to. Aj keď som to prvýkrát v piatok počul, hovorím, však toto je úplne ako Gimme Shelter, vieš, tá klasika s tým vysokým ženským hlasom. Tak je to, áno, sú dôležité veci. A pamätám si, keď volili prvého slovenského prezidenta Kováča v parlamente, tak takíto reportéri nejak stretli Jožka Šeba, vieš, Zuzina otca. Áno. On bol vtedy manažer veľký hudobný manufaktor. Áno, jasné, hej. A hovorili, že čo hovoríte, ale náhodný respondent, že čo hovoríte, že volíme prvého slovenského prezidenta. A on to svojou ľubezvučnou martinštinou, že Bill Wyman odchádza z Rolling Stones sa mi rozpada a vy takéto kokotiny sa pýtate na ulici ľudí. To si musím nájsť niekde na YouTube. Tak to. Čau, Jožka. Chápem. Takže Rolling Stones. Ženy sa ti páčia viac v šatách alebo v nohaviciach? Páčia. Celkom. Máš radšej leto alebo zimu? To je ale obsiahnuté v tej odpovedi, že to iba, jak to príjmaš. Takže rád mám bytie. Čo ťa dnes ešte čaká? Ešte ma čaká hodina taliančiny. Ešte pôjdem do gymu, ešte pôjdem začať písať scenár na štvrtok, lebo moderujem Simone Krajinovej tú 50-ku a spojenie s tým kalendárom, čo vydávam. Tak chcete mať také trošku out of the box. Že ona končí príporne, som začínal, takže máme to spojené. Ďakujem. Nie za nič. Bolo to strašne príjemné, ďakujem ti veľmi pekne. A prajem ti teda, nech sa ti dnešok vydarí a nech ide život tak, ako si to predstavuješ. Lebo to nemá sa prečo nevydariť. On sa vždy vydarí, to len ty ako si povieš, ako to ty vnímaš. Presne tak. A pozri sa, dnes k nám bolo aj počasie, aké štedré, krásne, nádherný jesenný deň. Bohužiaľ je to spojené, to je akože to globálne oteplovanie, to není úplne taká dobrá správa, vieš, čo sa deje toto. To je tiež pravda. Ale nevadí, aj tak z toho slnečka sa teším. Pozri si, tu je dom s hypokaustom. Podlahovým kúrením 2000 rokov starým. Nech sa páči. Ďakujem. Vidíš? Všetko už bolo vymyslené. No, jasné, že čo. Dobre, fičím, idem robiť. Čau, papa. Mikrofón.